Diváci super reagujú a je to také osvieženie na začiatku, že je to hraná reklama v divadle, je to super nápad, myslím si. Účet v 365 banke som si založil v apke. Doma na gauči, v trenírkach. Pre naše divadlo konkrétne reklamná výpomoc s 365 bankou znamená 2 mesiace života organizácie navyše v tejto situácii. Reklamná výpomoc pre nás znamená, že môžeme pokračovať v našich aktivitách. Sme jedným z divadiel, ktoré napriek svojim výsledkom nedostalo podporu od štátu. Bola nám skrátená táto podpora a vďaka tejto finančnej výpomoci môžeme pokračovať v našich aktivitách. V tejto dobe takých, by som povedal, tých ťažkostí takých finančných aj pre to umenie, tak bolo to také príjemné prekvapenie a veľmi, veľmi nás to tak milo potešilo. Každý chce tento účet od 365 banky. No vidíš. A všetci sú spokojní. Prvý dojem bol taký, že som si myslela, že to bude premietaná reklama, ako bežne vidíme v televízii alebo na internete. A potom, keď som videla, že to bola vlastne naživo hraná reklama, poprvé to bolo prekvapenie, príjemné prekvapenie. Videla som to prvýkrát, bolo to iné, bolo to živé. Je milé, že 365 banka týmto podporuje týchto mladých hercov, divadla, ktoré vlastne nedostávajú tú finančnú injekciu od iných sponzorov, takže áno, veľmi s tým súhlasím a podporujem to. Za mňa je to jedna z možností, ako možno propagovať, pokiaľ nie je dlhá a pokiaľ sa hodí do toho celodobého. Že nás čakajú aj dosť veľké výdavky, jednak s platbou nájmu za divadlo, lebo ten platíme tak akože pol roka dopredu, takže to je pomerne vysoká suma. Financie z reklamnej výpomoci plánujeme využiť na našu novú tvorbu. V budúcej sezóne sa pripravujú v našom divadle Dno 2 nové inscenácie a tieto peniaze poputujú na celý tvorivý proces. 365, 365, 365, Otoška, 365, 365.